Na treťom mieste sa s 5 bodmi umiestnila Beata Mederliová Eška Levice. Nechce ísť, Beatka, poď, lebo nedáme ti medailu. Tatino môže ísť s ňou. Druhé miesto Sofia Valentová, KŠM Bratislava, 6 bodov. A majsterkou Slovenska v rapid šachu do 8 rokov sa stala Timea Hásová, Eška Rajec, 6,5 bodu. Ďakujeme.